Prečo by sme mali piť vodu hneď po zobudení, nalačno? No prečo? Pretože je to dobre pre naše zdravie. Ale nemyslí sa tým minerálka, alebo čaj, alebo nejaké niečo iné. Proste normálne voda z vodovodu. Môže byť aj filtrovaná, ak niekto takúto možnosť nemá. A aká by mala byť? Určite nie úplne studená, pretože je to šok znútra pre náš organizmus. Odporúčajú japonskí vedci, že by to mala byť teplá, najlepšie teplota tela alebo vlažná. Ja osobne teda pijem vlažnú vodu, minimálne 1 pohár si dám. No, mal by sa piť viac, ale ja zvládam 1, tak ja si dávam 1. Hneď nalačno, potom zuby, znovu a tak a dookola, až kým není teda viacej tej vody a naje sa až potom. A aké to má vlastne účinky na náš organizmus, to vás určite tiež zaujíma. Takže hlavne to naštartuje náš metabolizmus, čím sa vlastne zlepší trávenie, pretože sa nám zriedia tie šťavy, ktoré tam máme v žalúdku tráviace. Znižuje sa vlastne aj kyslosť nášho organizmu. Ďalej nás to zbaví nečistot, je to ako keby taký detox organizmu. Hneď takto za rána, jednoduchšie sa nám vyplavia toxíny z tela, prečistia sa nám tie močové cesty, zlepší sa funkcia obličiek, dokonca to zabranie predčasnému starnutiu, takáto očista organizmu. Znižuje to dokonca aj menštruačné bolesti alebo iné krče v bruchu. Hlavne pri pravidelnom pití, takto ráno nalačno, sa nám tieto bolesti zmierňujú a my ich potom tak lepšie znášame. Aj rýchlejšie nám odozniejú. A prečo ešte je to dobré okrem šoku pre naše telo? Takáto voda, že mierne vlážna. Pretože keď si predstavíme, že naše telo je niečo také, ako keď ideme umyť riad po jedle. Čiže ak my ideme umývať riad po jedle nejakom varenom, masnom, potrebujeme čo najhorúcejšiu vodu a veľa chémie. Samozrejme, teda saponáty nemusia byť zrovna chemické. Ale keď ideme po surovej zdrave alebo po zelenine, stačí nám vlažná voda a len opláchneme. Čiže takto funguje aj vlastne náš organizmus. A to je ďalšie plus aj pre jedenie vlastne surovej zeleniny a ovocia. A ešte jedna zaujímavosť. Vedeli ste, že naše telo tvorí až 75% voda, ale nie malinovka, čaj, káva, voda, naozaj voda. Niektoré orgány dokonca až 90% vody obsahujú. Takže, priatelia, píme čo najviac vody, teplej vody a nie len teda ráno nalačno, ale počas celého dňa. Pekný deň!